Najstaršie zmienky o meste Nitra pochádzajú z roku 828, kedy bolo nitrianske kniežatstvo počas kniežaťa Pribiny pripojené k Veľkomoravskej ríši. Zastúpených je tu mnoho odvetví priemyslu, najmä ale potravinársky, a to vďaka poľnohospodárskemu charakteru okolitej krajiny. Priemyselné spracovanie kravského mlieka k mestu neodmysliteľne patrí už od 30. rokov minulého storočia. Mlieko dovážali na vozoch jednotliví chovatelia kráv a neskoršie družstvá. Nárast populácie, a teda aj zväčšenie dopytu po mliečnych výrobkoch vyústil do rozhodnutia dostavby nového výrobného závodu v Nitre. V roku 1965 slávnostne položili základný stavebný kameň, aby sa už v decembri 1970 spustila skúšobná prevádzka. Teraz už surové kravské mlieko dovážajú cisterny. Nakúpené surové kravské mlieko je umiestnené do zberných nádrží, kde je tepelne ošetrené pasterizáciou. Odtiaľ je uzavretým potrubným systémom rozdelené na jednotlivé strediská. Na stredisku Tvaroháreň sa po pridaní kyslomliečných ušľachtilých kultúr začne proces fermentácie. Po procese varenia a chladenia tvarohoviny nastupuje odlúčenie tvarohového zrna od syrovátky. Tvaroh je následne dopravený na balenie. Kyslomliečne výrobky, jogurty, sa vyrábajú postupným zmiešavaním pasterizovaného mlieka, pasterizovanej smotany a komponentu podľa druhu. Pod vlastnou značkou sú vyrábané mlieka, smotany, smotanové jogurty, jogurty bezlaktózové, bez éčiek, ale aj klasické termixy, detský dezert maškrtko, jogurty gréckeho typu, jogurty zrejúce v téglikoch. Spracovanie mlieka je úplne automatizované. Zamestnanci už nevykonávajú žiadnu priamu obsluhu. Všetko je riadené z vysunutého pracoviska počítačmi. Nátierky sa vyrábajú z fermentovanej smotany a sušeného mlieka. Vyrábajú sa príchute natur, ale aj ochutené. Nie len vo vývoji, ale aj pri obalových materiáloch sa zohľadňujú, aplikujú najnovšie poznatky a technológie, a to v spolupráci s uznávanými európskymi partnermi. Podnik vyrába svoje výrobky nielen pod vlastnou značkou, ale dodáva mliečne výrobky do všetkých slovenských reťazcov aj pod ich privátnymi značkami. Významná časť produkcie mliekarne Agrotami je aj UHT mlieko plnené v aseptických poničkách. V skupinovom balení po 12 kusov sa mlieko dopraví po automatizovanom páse do centrálneho skladu.
Expedičný sklad slúži na uchovanie výrobkov, kde je stála teplota 6 stupňov Celzia. Agrotami. To najlepšie zo slovenského mlieka.